Roman, kedy sme my dvaja boli naposledy sami? Bez detí. Aspoň hodinu. Deti sú poklad rodiny na 2 hodiny. Pokým krásne svitá, zostaň neprikrytá. Nech ťa celú vnímam, nech pri tebe snívam. Nech Sme si na lanovke dali prvú pusu a odtedy sme spolu. aj krásu. Nech ťa blízko cítim, Si istá? nech som z teba sítý. Vidíš, nakoniec budeš mať najlepšieho šéfa na svete. Každý z nás si Stále to počíš, že je to svoje už krásne. prežil. Ja sa s ním zbláznila. Duše sa našli v povetrí. Pokiaľ sú hviezdy nad nami, ja viem, že budem milovaný. Ak v teba uverím, znova sa ma navždy dotkni. Ty si ma prišla zachrániť. Si vôbec nevšimol. Jediné, čo som si všimol, keď som sa pozrel na teba, zistil som, že si najkrajšia. Znova sa ma navždy dotkni. Spolu si čári na dlani. Na cestách nás bude strážiť nádej s boskami. Klamstvom. A žiadne prídavné meno, ktoré by ho zmenilo, nepoznám. No, vedela by som uviesť zo pár príkladov z nášho života. Keby sa každý zdával pri prvej prekážke, tak by som si tvojho otca nikdy nezobrala. Pretože ten musel o mňa veľmi dlho bojovať. Nebo zastrie čierny mrak. Sa ťa čudujem, že to Nech sa tá mi jedna vyšla. hviezda svieti stále nás. Každý z nás si to svoje už prežil. Duše sa našli v povetrí. Pokiaľ sú hviezdy nad